Dobrý deň, kamoši. Vítam vás pri sledovaní ďalšej epizódy môjho projektu s názvom The Essence of Aikido is to Terminate Hate, čo znamená, že podstatou Aikida je ukončiť nenávisť. Ja 100% verím tejto myšlienke, tak ako to hovorím stále. Keby som neveril, tak to nerobím. Verím tomu, že každá komunikácia, každá nejaká taká kreatívna alebo taká dobrá, jednoduchý pozitívny rozhovor priniesie tzv. Takéto svetlo do našich životov a verím, že sa od toho môžeme odraziť a 100% verím tomu, že si môžeme zlepšiť životy naše každodenné, alebo fungovanie v našich každodenných životoch. Dnes som tu vo svojej obľúbenej reštaurácii s názvom Bafone Family Restaurant. Ja sa tu cítim naozaj skvelo, cítim sa tu dobre a mám tu aj váženého hostia, na ktorého sa strašne teším. Je ním vrcholový športovec, úspešný finančník a hlavne môj veľmi, veľmi dobrý kamarát. Sedí tu s nami chlap menom Raimond Kopka. Raimond, čau. Čau. Raimond, ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas na toto videjko, na natáčanie tohto projektu. Naozaj si to vážim. Vážim si každého hostia, ktorý mi venuje pár minút, lebo ako som spomenul, ja verím tomu, čo robím. Takže poďme na to. Kým vymenujem tvoje úspechy, kým sa dostaneme k tomu, kto si a čo máš za sebou, akú kariéru športovú, tak mi dovol na úvod tzv. Tú obligátnu otázku, keďže ide o projekt v oblasti bojových umení alebo z oblasti bojového umenia. Robil si niekedy nejaké bojové umenie? Stretol si sa s ním? Áno, robil, aj som sa s ním stretol. Bol to šport box. Tvrdý šport a stretol som sa s ním dvakrát, aby som to tak rýchlo skrátil. Prvýkrát, keď som v Anglicku začal vspierať a trénovať, keď som mal asi 16 rokov, po presťahovaní do Anglicka, tak si ma tam odchytil reprezentačný tréner boxu a chcel ma zo spierania prehodiť na box. Fakt? Čiže si musel mať dobrý švih? Ani nie švih, mal som dobrú kondičku a vyzeral som na 20 rokov a mal som 16. Takže poď do ringu. To bolo prvé stretnutie a dal ma do ringu so svojím synom, ktorý bol o 2 roky mladší odo mňa. A asi po jednej minúte som dostal do nosa a tam skončila moja taká boxeristická kariéra z môjho popudu, lebo to mi nebolo moc príjemné. Takže som rýchlo utekol z ringu a vrátil sa k mojej činke. Druhý pokus a návrat k boxu bol, keď som sa snažil nadbytočné kilogramy po ukončení športovej kariéry zhodiť, tak som nabehol do boxeristickej posilovne, teda gym, a začal som tvrdo trénovať a zhodil som nejakých 20 kg behom 3 mesiacov tvrdým boxom a tvrdým tréningom v boxeristickej hale. Takže to sú také tie moje bojové umenia alebo bojové športy, s ktorými som sa stretol. Bol to len jeden. Ostatné som, musím sa priznať, nikdy neskúšal. Ďakujem, super. Tak bohatý zážitok a bohatá skúsenosť ísť rovno do ringu. Raimond, kým sa dotknem toho, čo si všetko robil, dovolte mi ešte pripomenúť, alebo spomenúť vlastne, alebo začať túto debatu ohľadom tvojej športovej činnosti, vrcholovej športovej činnosti, napríklad tvojim neprekonaným rekordom v trhu. Dobre to hovorím? Máš takýto rekord? Áno, je to vlastne už neprekonateľný dokonca rekord, lebo sa zmenili váhové kategórie, takže ten rekord už tam zostane navždy. Je to 185 kg v trhu v superťažkej kategórii, slovenský rekord. Perfektné, tak gratulujem. Ďakujem pekne. A poďme ďalej. Raimond, robil si naozaj ten šport vrcholovo, si človek, ktorý reprezentoval krajinu na olympiáde. Si človek, ktorý má naozaj veľa úspechov za sebou, myslím, že bronz v majstrovstvách Európy. Dobre to hovorím, ale to už rozvinieš ty. Máš za sebou naozaj kariéru človeka, aký sa hľadá ťažko v týchto krajoch. Nikoho neurážam, ja nehovorím, že tu nie je šport, alebo že tu je nejaká iná úroveň športu na Slovensku, ale naozaj to, čo si dosiahol, ty sa buduje dlhodobo, buduje sa každodenným tréningom, buduje sa cez morálno-vôľové vlastnosti určite, ak je vytrvalosť a všetko to s tým spojené, nebudeme tu rozoberať psychológiu a pedagogiku.
Raimond, čo ťa viedlo k tomu, aby si prišiel do gymu? Jak začala tvoja kariéra? Začala ešte na Slovensku, alebo ako si spomenul pred chvíľkou, alebo až po presťahovaní do Veľkej Británie? Moja športová kariéra ako taká začala pri futbale. Tak. To znie zaujímavo. Otec ma zobral na výber žiakov za Slovan Bratislava, keď som mal asi 11 rokov a na šupu ma vybrali a bol som vlastne v žiackom týme Slovan Bratislava, kde som chodil asi 6 mesiacov na tréningy a škola sa snažila, aby som, teda ten klub Slovan sa snažil, aby som prešiel zo svojej základnej školy na športovú školu blízko teda štadiónu a aby som mohol viacej trénovať. Matka povedala, že v žiadnom prípade ma do stredu mesta nepustí a tam plus minus začala končiť moja futbalová kariéra. Áno. A následne asi o nejaký mesiac na to môj otec povedal, že má kamaráta v robote a jeho syn je úspešný v športe, v spieranie. Či to nechcem vyskúšať, že som taký vyšší, vždycky som bol asi o hlavu vyšší od svojich spolužiakov v škole, trošku väčší, tak ma zobral do činkárne, takzvanej, kde spierači trénujú a tam vlastne začala asi v 83. roku moja športová kariéra vo vspieraní. Ujal sa ma tam tréner Peter Švec, ktorý už bol etablovaným trénerom v tomto športe. Aj on mal aj osobné úspechy historicky v tomto športe a tam som vlastne v spieranie začal trénovať. Čiže hovoríme ešte stále o pobyte na Slovensku? Hovoríme o pobyte na Slovensku. Presne to bolo v dome lodníkov alebo v prievoze pri nákladnom prístave v Bratislave. Tam bolo také staré centrum v súteréne, tam bola činkareň a proste tam sa makalo a telovýchovná jednota Dunaj Plavba bol klub. Wow, paráda. Kedy potom prišlo tá reprezentácia za Veľkú Britániu? No, asi po presťahovaní? No, od tých 12 rokov, keď som začal trénovať, tak tá kariéra sa celkom rýchlo rozbehla. Behom 4 mesiacov od začiatku tréningu vo spieraní som bol majster Slovenska žiakov. Čiže si stihol ešte reprezentovať krajinu? Slovensko? Nestihol som, ale stihol som získať skoro všetky tituly od majstra kraja Slovenska a tuším, že som stihol byť druhý na majstrovstvách Československa. Áno, perfektné. Už ako mladší dorastenec, v staršom doraste som bol druhý na majstrovstvách Československa. Takže toto všetko som si stihol do veku 16 rokov a asi 15 rokov som mal 15,5 roka. V 87. v auguste sme sa vysťahovali oficiálne, matka sa vydala do Anglicka a išli sme žiť do Londýna, do južného Londýna. A tam vlastne začala tá druhá kapitola môjho športových úspechov alebo športovej kariéry, ktorá bola a pokračovala v Londýne. Čiže predpokladám, že podľa toho, čo si teraz povedal, už na Slovensku si vlastne robil, teraz to poviem tak nadnesene, no ale podľa toho, čo hovoríš, už fakt tak poloprofesionálne a s nadšením tento šport, aj vzhľadom na vek. Čiže predpokladám, že bolo pre teba prirodzené pokračovať ďalej, že ani si neváhal, že už s tým nebudeš nikdy nič mať. Jednoducho ste sa presťahovali a išiel si ďalej v tom športe? Nie, že neváhal ísť ďalej. Ja som si nevedel predstaviť život bez toho športu. Takže prvá vec, čo som robil v Londýne, som zháňal činkáreň v Londýne, čo teda bola veľmi ťažká úloha. To zrovna nebol moc obľúbený šport v západnom svete, lebo tam nie sú peniaze. Takže zháňal som nejakú činkareň a tam vlastne sa ma ujal ten tréner boxu, ten úspešný tréner boxu, ktorý mi vytvoril podmienky, nakúpil mi činky, urobil mi pódium a našiel mi dokonca aj amerického trénera, bývalého šéfa reprezentácie Ameriky a ten so mnou trénoval a začal ma trénovať v tom 87. roku v maličkej boxeristickej
čo to je gym, alebo čo to je. A tam som vlastne mohol pokračovať moju kariéru. Síce som musel ísť 3 autobusmi, aby som sa tam dostal. Trvalo niekedy aj 2 hodiny som chodil na tréningy 3 hodiny a domov zase 2 hodiny. Takže som chodieval už ako 15-16 ročný chlapec, o 10. o 11. domov z tréningov, absolútne vyčerpaný. Takže, ale bol to môj život a nič iné. Ja som k životu nepotreboval, ja som chcel len trénovať a samozrejme dokončiť školu. Áno. Perfektné. A potom olympiáda, kedy si reprezentoval krajinu na olympiáde, prosím ťa, v ktorom to bolo roku? No, tá kariéra samozrejme išla veľmi rýchlo v tom Anglicku, v tom Londýne, lebo vzhľadom na to, že som mal už natrénované v socialistických krajinách, kde sme napredovali v tomto športe a bol som viac menej už ako 18-ročný silovo na tom tak ako muži v Anglicku, tak rýchlo som sa stal majstrom Anglicka v junioroch, senioroch, proste všetky anglické tituly, všetky anglické rekordy, všetko som to tam zvýšil, tie ich rekordy. A dostal som sa až do bodu, že to bolo asi v 87. sme prišli, v 92. bola olympiáda v Barcelone, ale bol tam ešte jeden háčik, občianstvo. Ale vzhľadom na to, aké som mali aj športové úspechy, tak mi ministerstvo dalo okamžite výnimku a už v 89. som mal anglické občianstvo, aby som mohol reprezentovať Veľkú Britániu na olympijských hrách v Barcelone. Ešte predtým som mal úspechy v juniorských súťažiach majstrovstva Európy juniorov, kde som získal 2 bronzové medaily. Porazili ma len Rusi, prvé, druhé miesto a asi vieme, na čom Rusi fičali v tej dobe. Ja ako Angličan som si nemohol dovoliť v žiadnom prípade nekalé praktiky v športe. Hlavne kvôli tomu, lebo tam to brali veľmi vážne a testovanie športovcov bolo proste skoro na mesačnej báze. Takže ja som bol čistý od prvého kroku do činkárne až po ukončenie mojej športovej kariéry. Raymond, to sa perfektne počúva, je to úžasné niečo, čo keď si to človek predstaví, že vlastne si išiel od malého chlapca, ja trošku tak egocentricky a skromne i neskromne podotknem, že to cítim, pretože ja to, čo rozprávaš, lebo ja trénujem od 8 rokov, ja viem, čo znamená cestovať hodiny na nejaký tréning. Je to niečo, čo dnes mládež si nevie predstaviť, každý si, vieš, takto chce, že tu mám dojo, nejakú telocvičňu a rýchlo, hodinu mám na to, 2 hodiny mám na to. Takže tak okrajovo cítim, preciťujem a je to, čo hovoríš, a je to úžasné niečo naozaj. Klobúk dolu, Raymond, pred tvojou kariérou. Tak mám ešte takú otázočku k tej tvojej druhej činnosti a to je to, že si naozaj úspešný finančník a že si pracoval, že si bol bankár a že si na slovo vzatý odborník v tomto fachu. Prosím ťa, ako si k tomu došiel, čo ťa k tomu viedlo, alebo kde sa tam medzi tými činkami a vspieraním zrodila myšlienka, že budeš práve v tejto oblasti pracovať? Ešte sa vrátim možno o krok späť. V 92. som reprezentoval Anglicko na olympiáde v Barcelone, potom som išiel pracovať a naskočil som na kariéru pracovnú a v 2002 som sa rozhodol vrátiť naspäť na Slovensko, ale ešte som bol dostatočne mladý na to, aby som znova začal trénovať. Takže ešte v 2002 som sa vrátil naspäť k spieraniu. Rozbehol som tréningy zase šialeným spôsobom, tak ako som bol zvyknutý celý život. A v 2002 som sa zúčastnil majstrovstiev Európy a majstrovstiev sveta za Slovensko, už nie za Veľkú Britániu, kde na prvej súťaži na majstrovstvách Európy som pokoril všetky slovenské rekordy seniorské a na majstrovstvách sveta som ešte pokoril ďalší rekord, svoj vlastný som si ešte prekonal a následne som ukončil kariéru vo spieraní kvôli zraneniu zápestia. Mojím snom bolo ísť na ďalšiu olympiádu v Atenách za Slovensko. Bohužiaľ, tento sen sa mi už nesplnil, ale splnil sa mi iný sen a to bolo dosiahnuť 400 kg v dvojboji
ktoré tiež bol slovenský rekord. A túto metu v dvojboji dosiahli len 2 Slováci v celej histórii spierackého športu. Perfektné. Následne po tomto momente som sa vrátil na Slovensko a po nejakom pol roku mi manželka povedala, že už by bol čas, aby si sa okamžite zamestnal a prestal sa potulovať a nič nerobiť. Tak som si začal hľadať prácu a prvé CVčko alebo životopis, ktoré som poslal, bolo do Unicredit Bank, kde ma aj zobrali a rozbehol som kariéru v bankovníctve, kde som sa vypracoval z privátneho bankára až na šéfa privátneho bankovníctva pre Českú a Slovenskú republiku a pre celý Unicredit Bank. Paráda. Super, takže vlastne nejakým prirodzeným chodom, prirodzeným tým nejakým životom a nič také tam nebolo plánované, že práve v tomto odvetví si chcel robiť? Mal som vždycky sklon k číslam. Čísla sa mi vždy páčili, samozrejme aj pri vspieraní si človek musel tie čísla strážiť, aby si nenaložil zlú váhu. Ale bolo to... Imponovali mi vlastne tie čísla, imponovalo mi to, že ja som vlastne taký sociálny človek, mám rád ľudí, mám rád rozprávať sa s ľuďmi a samozrejme mal som rád aj predajný proces, v tom som bol historicky celkom dobrý už v mojej pracovnej kariére v Anglicku a v tom bankovníctve mi aj veľmi pomohlo to, že som už v tom 2002-2003, keď som začal vlastne tú kariéru na Slovensku, tak som mal fluentnú angličtinu, samozrejme došiel som z Anglicka s fluentnou angličtinou, mal som prax 10-ročnú v Anglicku a v rôznych firmách, dokonca som bol už ako 24-ročný som bol šéf marketingu a reklamy pre Lidl UK. Takže Lidl, ktorý sme tu spoznali až koncom 90. rokov, ja som bol zamestnanec číslo 7 v Lidli v Anglicku. Takže ja už som mal už niečo za sebou a tu na som to vlastne už len vycibril tú prax a prevtelil to všetko do bankovníctva a do tej kariéry v Unicredit Bank. Perfektné. Raimond, veľmi dobre sa to počúva, normálne som polozhypnotizovaný tvojim rozprávaním, lebo jak sme hovorili, že sme dobrí kamaráti, ja si myslím, že jak spieva Elan, že sú ľudia, ktorí žiaria zvláštnou čistotou a podvedome sa nejak priťahujeme a podvedome, tak pološkaredo, jak sa hovorí, že vrana k vrane sa dá, že si rozumieme jednoducho, skrátim to. A je úžasné počúvať, nielen teraz, počas tohto rozhovoru, ale jak hovorím, že preto sme kamaráti a preto si rozumieme, lebo je úžasné z teba cítiť tú disciplínu, ktorú máš v sebe. A je úžasné s tebou sedieť za stolom a jednoducho dokázal by som si predstaviť, že by toto video malo 4 hodiny a myslím si, že by sme neskončili. Myslím si, že by sme nepodali všetko, ale tak dovoľ mi teda tak trošku prúčie premostiť už k tej disciplíne a zovšeobecniť to, aby sme sa venovali tomu, aj tomu, o čom je projekt. A síce, že o tej nenávisti, o tom, čo sa v ľuďoch rodí. Ja, jak som povedal na začiatku, 100% verím tomu, čo robím a v tomto zmysle videa je to o tom, že ja verím, že zo psychológie vieme, stále hovorím túto vetu, ale povieme aj teraz, prečo nie, však to je napísané vo všeobecnej psychológii, aj behaviorálnej, aj všade, že jednoducho tá nevedomosť ľudí prináša veľké zlo, pretože je veľmi jednoduché v úvodzovkách povedané od televízora niekoho posúdiť a odsúdiť. Alebo, jak spieva Elan, zase spomeniem Elan, že súdia nás podľa tvrdých fráz a podľa účesov a tak ďalej. Raimond, máš taký pocit, že sa to nejak znásobilo v posledných rokoch? A prosím ťa, jak to vidíš, čo by sa dalo urobiť, aby sa ľudia nejak naozaj tak zastavili vnútorne a aby sa cez tú osobnú skúsenosť a hlavne vedomosť dokázali pozerať na veci, a nesúdiť ukvapenia rýchlo a nejak tak, že agresívne. Dá sa s tým podľa teba niečo robiť? Vieme z toho nejak tak výjsť, aby sme zlepšili tento svet? Alebo je to podľa teba naivná myšlienka? Alebo fakt to, vieme to nejak tak urobiť? Podľa môjho názoru veľmi laického je to asi beh na dlhú trať. To je v prvom rade, musíme povedať, že je to na beh na dlhú trať a je to
Je to asi veľmi ťažké, lebo veľa vecí máme zakorenených a vrytých v našej spoločnosti už zo socializmu, ktoré sa potom preklopili do tohto kapitalistického systému, kde za socializmu samozrejme sa trošičku začalo závidieť medzi ľuďmi a potom ten kapitalistický systém to trošičku vyhrotil. Ale z môjho pohľadu je veľmi dôležité, aby človek sa v prvom rade pozeral sám na seba a možno začal ctiť nejaké základné princípy správania a nepozeral moc na sociálne siete a neakceptoval všetko, čo je na sociálnych sieťach. Ja mám s tým tiež osobne problémy, s tými sociálnymi sieťami, som už trošku navyknutý na to a najradšej by som bol, keby sme sa vrátili k pevnej linke a nemali vôbec mobilné telefóny, lebo myslím si, že nás to všetkých strašne zaťažuje a sme trošičku prezásobení informačným tokom, z ktorého vlastne nevieme usúdiť, čo je pravda, čo je lož a čo je tá správna cesta. Takže to východisko z tejto situácie, možno nazval by som to nevraživosť medzi ľuďmi, že možno kam to vlastne smeruje, je, že sa musíme všetci asi trošičku nejako ukludniť a začať byť možno viacej skromní a možno si začať viacej vážiť tie osobné vzťahy, tú rodinu a tie nefinančné veci, ktoré sa trošičku vytrácajú z našho života a všetko je upriamené na jednu vec a to je tie financie, tie peniaze a to zabezpečenie a tak ďalej a tie materiálne veci, ktorými sa veľmi radi obklopujeme, keď už tie peniaze zarobíme. Takže možno toto je tá cesta, ale pokiaľ nám to v tom nepomôže aj možno štát a politická situácia, aby nás smerovala k tomuto nejakému zmýšľaniu, tak sa možno budeme len tácať, ako sa hovorí, ryba smrdie od hlavy a keď vidíme tú našu politickú scénu, teraz sa vôbec nechcem baviť o politike, ale keď ju vnímame, tú politickú scénu a vidíme tam tie hádky a ten neprofesionalizmus, ktorý tam vlastne teraz pretrváva, tak čo môžeme očakávať od občanov. Takže možno toto by som povedal asi takto, ale každý sa musí pozerať sám na seba, každý musí začať od seba, prestať závidieť druhému, radšej pomôcť druhému. Takže asi týmto smerom by som asi chcel, aby sme sa uberali. Je to na mňa veľmi silná filozofická otázka, na ktorú by som asi potreboval viacej času, aby som ju nejako viacej analyzoval. Asi toľko k tomu by som povedal. Nie je to jednoduchá téma, aby sa nejak spoločnosť dokázala nejakým veľmi rýchlym spôsobom ukludniť alebo vylepšiť do toho, o čom si vlastne rozprával. Ďakujem ti veľmi pekne, je to super odpoveď. Super silná odpoveď, vôbec nie je nejaká, jak si povedal, že by si potreboval viac času, vôbec nie je nejaká taká, že by si tu hápkal, super. Ja zase trošku poukážem na to, čo som zažil, alebo čo bolo aj spúšťačom, alebo čo bol štarter toho, že som začal tieto rozhovory. Ja som si to všetko uvedomil, samozrejme aj predtým, lebo to bojové umenie a ten šport nás učí, aby sme boli férovi, aby sme boli skromní, aby sme naozaj nie skromní takí, že ja to poviem, ale nech to o mne hovoria iní. Toto nás učí šport, ale ja som to pochopil, keď som začal chodiť do Hollywoodu, keď som sa tam, tak keď môžem odvážne povedať, trošku presadil. A zistil som, že vieš tu, keď vyšiel nejaký film a proste strašné články začali vychádzať, že ten herec je taký a tam ten je hen taký a ten je nedobrý a ten má na svedomí to a to. Ale ja som došiel tam a zistil som, že to sú praobyčajní ľudia, pri ktorých som si uvedomil, že that's life, že toto je ten život, že je to najjednoduchšie posúdiť na diaľku, ježiš, aký film natočil, alebo čo zase vystraja, ale dojdeš tam a zistíš, že tie pohnutky boli úplne inde. A k tomu smerujem, že jak som spomenul, že preto som začal tieto rozhovory a chcem sa skrze to vrátiť aj k tomu športu, že vnímaš to tak, že práve ten šport teba naladil tiež na takéto vnímanie, že jednoducho ten čas strávený v telocvični ti vytvoril myseľ
upokojil tú myseľ natoľko a priniesol ti tak vnútorný mier, že si dokázal v tom každodennom živote sa nastaviť na takúto súdržnosť, na také láskavosti, aby si bol iný. Myslíš si, že toto prináša každodenný šport a priniesol to aj tebe? Do určitej miery áno, ale pôsobil som v individuálnom športe, nie tímovom športe. A v individuálnom športe je veľmi dôležitá tá, ako si hovoril, sebadisciplína. A je veľmi dôležité, je veľmi dôležité v tom individuálnom športe byť aj trošku sebecký, musím povedať. A to mne vyhovovalo. Samozrejme, keď človek trénuje a strávi v tej posilňovni 2-3 hodiny, nemá tie tzv. Zlé myšlienky, nerozmýšľa nad blbosťami, koncentruje sa na šport, koncentruje sa na určitú vec, ktorú musí dobre zvládnuť, koncentruje sa na techniku, vizualizuje a tak ďalej. Takže tam vlastne sa človek má taký únik z toho bežného sveta do toho sveta tréningového a tým pádom po tréningu už je unavený rozmýšľať nad sprostosťami. Takže ten šport je vlastne podľa mňa taký únik od tých všeobecných problémov, ale pomáha to v tom, že tam si človek uvedomí, že svet mu nič nedlží, nikto ti nepomôže, musíš sa spoľahnúť sám na seba, musíš dreť. Hej, ako moja jedna z obľúbených slovenských rapových skupín Luza spieva, ak chceš niečo dosiahnuť, tak musíš proste makať. To je alfa omega a to je to, v čom som veril ja, že proste ak chce niekto naozaj dosiahnuť niečo v športovom, pracovnom alebo aj inom živote, musí proste dreť a makať a potom sa úspech dostaví. Keď sa vrátime k tomu nejakému rešpektu a tak ďalej, veľmi dôležitá vec je samozrejme rodina a tá výchova, ktorú sme dostali ako deti. Tam sa všetko rozbieha k tomu, ako sa budeme správať ako dospelí ľudia. Takže veľmi dôležité je proste dostať rodinný život naspäť do popredia aj v našej spoločnosti, kde rodina by mala byť základ štátu. Perfektné. Dobre, ďakujem. A už len posledná otázka na záver, Raimond, lebo sedí sa mi naozaj dobre a jak hovorím, viem si predstaviť, že by sme tu strávili viac hodín. Mám rád debaty s tebou. Na záver, zase taká tá tradičná, alebo obligátna, alebo pre mňa dôležitá otázka, prosím ťa. Mal by si nejakú správu, nejaký message, jak sa hovorí v LA, v západnom svete, že nejaký odkaz pre športovcov, pre mladých ľudí a pre ľudí všeobecne, máš nejakú správu, nejaké posolstvo, ktoré by si chcel, alebo ktoré je podľa teba by predstavovalo nejakú prioritu k tomu, aby sa svet zlepšil? Máš nejakú správu pre nich? Mám tu takú jednu pomôcku, neviem, či to bude vadiť, keď si pozriem do mobilu, alebo som si to prekladal z angličtiny do slovenčiny, aby sa to dalo dať. Je to niečo, kde sa vysoko stotožňujem s Arnoldom Schwarzeneggerom, jeho 6 základných princípov motivačných. Má tam je ich 6 a má tam určité poradie. Moje poradie sa nezlučuje s jeho poradím, ale v tej jednotke sme na rovnakej úrovni a to je versi, to je základ. Ja by som k tomu ešte pridal vizualizuj svoje ciele, či už denné alebo dlhodobé a musí si človek vybudovať jasnú predstavu o tom, čím chce byť, čo chce byť a ako to dosiahnuť. Ale podľa mňa to kľúčové slovo je vizualizácia. Bez vizualizácie toho svojho napredovania, toho svojho sna, tej svojej stratégie, človek nebude mať nič. A potom možno skočím ešte k jeho 5, mojej 2, to je daj do toho všetko. Proste makaj. Úspech vyžaduje stovky hodín tvrdej práce, driny, odriekania a k úspechu neexistujú žiadne skratky.
To sú také dva základné silné body, s ktorými sa ja silno stotožňujem. Áno, zdieľam tento názor. Ak ho môžem spomenúť, tak ja som mal tú čest s týmto pánom, ja som mu školil bodyguardov 2-krát po sebe. Bohužiaľ, ja som ho ešte nestretol. A povedal takú krásnu vec, keď sme mali rozlúčkovú takú after party, tak povedal takú krásnu vec, že keď sme sa ho pýtali, že za všetky múdrosti, ktoré on v sebe má, za všetko, čo zažil, nech povie jednu vetu, tak Schwarzenegger povedal, že snívaj, dokedy to nebude realita. Presne To tak. je super. Raimond, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si prišiel, že si fakt venoval pár minút zo svojho nabitého programu pre toto video a pre môj projekt. Prajem ti všetko dobré, prajem ti, nech sa ti darí, nech si spokojný a nech to, o čom sme hovorili, nech to šíriš, ja viem, že to šíriš, aj tento rozhovor je pre mňa preto iný, lebo sa poznáme a jak hovorím, priťahujeme sa, jednoducho vnímame tí ľudia, my športovci myslím, že vnímame to, ako rozmýšľame a že ten čas strávený v telocvični chceme dať do každodenného života. Nedarí sa to stále, ani ja nie som príkladom toho, ja viem byť podraždený, agresívny, nepríjemný, vulgárny, viem byť aj taký, aj keď možno mnohí ľudia na mňa pozrú, že ty, že áno. Takže Raimond, ďakujem ti za tento rozhovor. Myslím si, že to dá veľa, aj mne to dalo veľa a myslím si, že aj má to čo dať ľuďom. Takže ešte raz, prajem ti všetko dobré, prajem ti zdravie a nech sa ti vo všetkom darí. Kamoši, ja vám ďakujem za sledovanie, za podporu, ďakujem za to, že sa aj vy tomu venujete, ďakujem za ohlasy, ktoré chodia, ja už to ani nejako nepropagujem, mnohí ste sa ma pýtali, že či môžem sa odvolať na vaše správy. Necháme to niekedy na leto, lebo chodí strašne veľa ohlasov mám od vás na posledné videjka, ktoré sme urobili v rámci tohto projektu, takže ďakujem aj vám za všetku podporu a za to, že tomu veríte a za to, že aj vy chcete niečo priniesť do tohto sveta, niečo lepšie. Takže dnes tu bol s nami môj veľmi dobrý kamarát, vrcholový športovec, úspešný finančník Raimond Kopka. A ďakujem za pozvanie, bolo to inšpirujúci rozhovor a veľmi nezvyčajná téma. Ďakujem ešte raz, Raimond. Ďakujem aj vám, prajem vám všetko dobré a už teraz sa teším na ďalšie projekty a na ďalšie rozhovory. Čaute. Čauko.